máš lístok dnes? A tortu a ma... Maso. To! Tak rámte pre pána. Kto je to? Robert. Pravia je rok, sa vyhne mužič. Máš na! Vypočujte s ním. A uznáte, že v mnohom mám pravdu. Hlavne tá pojnta. Kom de gišo! Ej, príde! Idete, ja? Zavolberu! Veď sa! Zvoračte, brovi! Bole, brvišo! Sadnúť! Vy, markízi, tiež nekaste tu. Pane! Ja len taký nádor v tvári vyhľadám. Chirurga, bez ďalších príťahov. Priateľský. Píte s ním len z veľkých očach. Svačíko! A keď svajky, bafnete si a vypustíte dým tým nosom. Nepoďte si to susedo. Neprídu hasiči. A pravím prísnym hlasom, zaštrabanec! Keď ako dvojica zapôsobíme na ňu, keď moja duša si svoj prostý kabátec skrie pod... Herkulovské svaly! Zas lepšie! Ale tá pomalosť je známa, že fantáziu vám dnes